výlet do Prahy sme sa tešili vyše pol roka. Hlavný zámer bol jasný. Vidieť naživo jeden z najkrajších muzikálov všetkých čias. Po príchode do Prahy sme obdivovali jej krásy. Karolov most, Staromestské námestie, Staromestský orloj. Fantom opery sa hrá v Pyramidovom divadle Goya. Ako vzácnu delegáciu zo zahraničia nás osobne prijal pán dirigent Michal Macourek a pán producent František Janeček. A potom vyslovil tie najkrajšie slová. To vše. A nakonec se vyfotíte s Fantomem, jo? To je kde? Na mapě takovou lístku. A jak dlouho to trvá do Prahy? 8 hodin. 8 hodin jste já se To je? Ano. Tak to si vás musíme vážit teda. Stretnutie s Fantomom bolo pre nás veľkým zážitkom. Podpisoval sa nám na nádherné biltény, konverzoval a na pamiatku sa s nami aj odfotil. Those who have seen your face draw back in fear. I am the Raňajky pre takmer 50-ku fantómachtivých v malej kuchynke? Žiaden problém. Však dobrých ľudí sa všade veľa zmestí. Národné technické múzeum odkrylo nové zákutia. Páni učiteľia, vravíte, že sme niekedy hluční? Ale viete si predstaviť pracovať v takomto hluku? Naše ďalšie kroky smerovali na Hradčany. Úplne a do detailov sme sa kochali krásami chrámu svätého Víta, navštívili sme Zlatú uličku. Tento výlet bol pre nás nezabudnutelný. Pani učiteľka, nepôjdeme ešte raz?